Tak to išiel osobáčik, to sú moje myšky. Pozri sa, Matuško, kto ho vidíme tu. Čak ty máš fajn nocinky. A Maťko, jaký vlak to ide, povedz mi. No a tuto sedia myšky a tu im horí ohník. Horí im tu ohník, také si tam zapálili. No. A takto máme zakvitnutú záhradu. A tu oni majú piknik. Ako v škôlke. Čo vy na to? Aj tu jablon som nafilmoval. Áno, aj tu jablon som nafilmoval. Aj čerešne, aj hrušku, aj čerešne hore. Všetko. No, detko už ide cez cintorín. A už vás bude za chvíľočku čakať. Povieš, kde sú moje myšky? Čo povieme? Už ideme. Dobre? Nezbedky. Kúkaj. No. Ono fialové, kúkaj, aký je teraz. A jaké je farby? Čielne. Ty beka, kto by to povedal? Že to takto zhorelo.